Čaute, moje meno je Modroky a ja vás vítam pri dnešnom videjku. Nebojte sa, nebude to žiadny Minecraft ani nič podobné, budú to fakty o mne. Poďme sa na to. Ako prvý fakt si dáme, volá sa originálnym menom Peter Kontúr. Druhý fakt. Bývam vám v Muráni, je to taká menšia dedinka pri meste Revúca. Niektorí to určite poznáte, a ktorí nie, tak spola. Tretí fakt. Mám 9 rokov. Ale nie, mám 15 rokov a viem, nevyzerám na to, vôbec na to nevyzerám. Ale tak, čo už no. A v ďalších faktoch sa dozviete aj prečo som napríklad taký nízky. Ako štvrtý fakt tu máme, som deviatak na základnej škole a na strednú školu by som chcel ísť do Banskej Bystrici na ASI, Murgašovu a odbor multimédia. Piatý fakt. Mám mladšieho brata, volá sa Tobias a má 6 rokov. Ako šiestý fakt tu máme, že určite budú videjka aj s ním, ale len vtedy, ak uvidím, že to má cenu natáčať tuto pred kamerou a hovoriť do kamery ako imbecila, tak čo už. OK, takže 7. fakt znie, je to o YouTube a o mne, proste ja YouTube pozerám asi 3 roky, pozerám napríklad nejakých tých youtuberov slavnejších a hovorím si, prečo to neskúsiť, prečo sa nepostaviť pred kameru a hovoriť do nej. Takže 8. fakt, budem točiť nejaké hry a napríklad GTA 5, nejaké multiplayerovky s kamarátmi, alebo tak nejak. A druhý žáner videí budú takéto typy. Ja sa postavím pred kameru a urobím nejaký ten challenge, prank. OK, takže blížime sa ku predposlednému faktu, ktorý znie. Mal som iba jeden taký vážnejší vzťah, aj to s 13-ročným dievčaťom, takže asi si viete domyslieť. Tí, čo poznajú tieto veľké ženy 13-ky. OK, takže posledný fakt je tuto. Ako 3-ročný chlapec som dostal cukrovku. Ja už som si na to dosť zvykol, lebo viete, proste 12 rokov žiť s cukrovkou. To už ako keby proste, že ste sa s ňou narodili, lebo ja si nepamätám normálny život. Ako, nie normálny život, ale proste, že si nepamätám, že by som žil bez cukrovky. Takže, tak. No a asi v 3. fakte som vám hovoril, že sa dozviete pri tých posledných faktoch, že prečo vyzerám tak mlado. Je to preto, lebo asi v 9 rokoch mi zistili aj celiakiu, čo je alergia na lepok. Takže pre tých, ktorí nevedia, je to, že mám alergiu na pšeničnú múku alebo niečo, produkty vyrobené z nej a tak ďalej a tak ďalej. Tak a mne to zistili v 9 rokoch a oni mi to povedali. A povedali mi, proste ja som to mal už aj dlhšie pred tým, ako mi to zistili. A proste ja keď zjem napríklad takú normálnu múku, akože napríklad zjem normálny rožok alebo chleba, tak proste mi to nič neurobí. Niektorým to spraví to, že napríklad majú hnačku, zvracajú alebo tak, ale mne to takéto príznaky nerobí. Proste ja som prestal rásť na ten napríklad rok, čo mi to zistili, takže preto ja som taký nižší, lebo proste mi mešká rast. No. Tak a už viete, čo som zač, takže môžeme toto videjko ukončiť. Ak sa vám moja tvorba páči, nezabudnite ma podporiť, či už lajkom, nejakým tým komentíkom, odberom a určite zdieľate toto videjko, nech sa dostane ku čo najviac ľuďom. A zatiaľ sa majte. Čau.